Vítajte pri sledovaní nášho pravidelného spravodajstva, v ktorom sa bližšie pozrieme na to, čo nám priniesol mesiac február. Neočakávanejšou udalosťou vo februári boli zaiste jarné prázdniny, no ešte pred nimi sme stihli viacero zaujímavých akcií. Začiatkom februára sa naši piataci vypravili za Košickým zlatým pokladom do Východoslovenského múzea. Veríme, že sa odvtedy cítia bohatší nielen na informácie, ale aj na zážitky. Naši siedmaci sa stretli so svetoznámou slovenskou astrobiologičkou, ktorá viedla pre NASA skúšobné misie simulujúce pobyt na Marse. Piataci spojili svoje vedomosti z rôznych oblastí a vytvorili úžasné projekty o vtákoch. Tento projekt ukazuje na ich kreativitu a zručnosť. Členovia školského parlamentu sa vydali na jazykovú výpravu naprieč triedami a priniesli so sebou nielen zaujímavosti, ale aj zábavné úlohy. V stredu pred prázdninami sme sa ponorili do nádherne plynúcich literárnych textov v súťaži Hviezdoslavov Kubín. O 2 dní sme sa už tešili z úspechov v okresnom kole súťaže Šaliansky Maťko. Krásne umiestnenia sme získali v každej kategórii. V školskom klube detí sa uskutočnila už tradičná mini playback show, kde deti prevedli hudobné a tanečné vystúpenia v retro štýle. Karneval v priestoroch K30 priniesol deň plný tanca, smiechu a radosti. Skvelú hudbu a kreatívne masky si užívali nielen deti. Atmosféra bola veselá a plná energie, čo prispelo k skvelému zážitku. Najviac ľudí na meter štvorcový sa v našej škole nachádza určite vtedy, keď sa koná večer otvorených dverí. Aj tento rok sa návštevníci mohli zastaviť pri množstve vedeckých, športových a tvorivých aktivít. Naši štvrtáci nás opäť reprezentovali na ďalšom pokračovaní školskej športovej ligy vo Vybijanej. Obsadili 2. miesto. Žiaci 2. stupňa si v krajskej lige v športovej streľbe zo vzduchovky vystrieľali postup na majstrovstvá kraja. Svoju lásku k športu prejavili aj vo valentínskom florbalovom turnaji, kde si užili deň plný súťaživosti a zábavy. A tak sme sa dostali ku koncu našej reportáže. Dúfame, že ste si užili túto krátku prehliadku všetkých zážitkov, ktoré nám priniesol mesiac február. Tešíme sa na vás v ďalšom čísle nášho spravodajstva. Lúčia sa s vami Mirka a Linda.